Keďže nemám ako dokázať, že som nefetoval, z morálneho hľadiska budem musieť zo školy odísť. No ale veď to nemôžete len tak, že zajtra. Samozrejme, že nie je zajtra, do konca školského roka tu zostať. Ale to kvôli cukru? A ešte k tomu bielemu? Ty poznáš aj čierny cukor? A ty hnedý? Tak ale to sa musí nejako spraviť. Sadni si. Ak k vám môžem byť úprimný, tak v živote ma málo čo bavilo tak ako učenie. No a práve preto mám voči vám a predovšetkým voči vašim rodičom istú morálnu povinnosť. Takže sa vzdávate kvôli klamstvu. Nemám to ako vyvrátiť. Iné fotky skrátka nie sú. Ale veď vždy sa to nejako utrasie. No, toľko tu už bolo škandálov. Napríklad Miňo, čo predával oreganol a tváril sa, že to je haš. No, a to boli drogy na škole. Rodičia proti mne spisujú petíciu, takže by ma odvolali tak či tak. Pán učiteľ, ale veď určite sa dá niečo robiť. No, niečo urobiť sa dá vždy. Ale nebojte sa, bude to v poriadku. Poďme radšej do práce. Čo tam máme ďalej? Kolumbia. Takže sme v téme.